Nespoliehajte sa iba na dôchodok od štátu. Pripravte sa naň oveľa lepšie a začnite čo najskôr. Vek, v ktorom odchádzame na Slovensku do dôchodku, sa mení. Ľudia žijú stále dlhšie a vek, v ktorom môžeme odísť na zaslúžený oddych, sa zvyšuje. Väčšina z nás sa svojho dôchodku dožije a strávime na ňom viac ako 15 rokov. Budeme si ich môcť aj užívať alebo iba prežívať. Nespoliehajte sa iba na dôchodok od štátu. Nemusí vám to stačiť. Vysvetlíme vám prečo. Pôrodnosť na Slovensku klesá, naša populácia starne a pracujúcich ubúda. Dôchodky sa vyplácajú z odvodov pracujúcich ľudí. Zatiaľ čo dnes na jedného dôchodcu pripadajú 4 ľudia v produktívnom veku, v roku 2050 to budú iba 2. To vytvorí veľký tlak na štátny systém vyplácania dôchodkov. Dobrou správou je, že si dôchodok od štátu môžete doplniť druhým a tretím dôchodkovým pilierom. Práve tieto 2 piliere môžu zohrať kľúčovú úlohu na vašej ceste k lepšiemu dôchodku. Pozrime sa preto na ne zblízka. Druhý pilier označujeme aj ako starobné dôchodkové sporenie, alebo skratkou DSS. V druhom pilieri si sporíte na vlastnom osobnom dôchodkovom účte v dôchodkovej správcovskej spoločnosti. Vstup do druhého piliera je dnes automatický pre nových zamestnancov, mladých ľudí, ktorí začínajú pracovať. Pre ostatných ľudí do 40 rokov je vstup dobrovoľný. Ak sa rozhodnete sporiť si na dôchodok prostredníctvom druhého piliera, nestojí vás to žiadne peniaze navyše. Prečo? Pretože časť peňazí, ktoré vo forme odvodov odchádzajú z vašej výplaty automaticky, neostane štátu, ale peniaze sa presmerujú na váš osobný dôchodkový účet. Tieto peniaze na vašom dôchodkovom účte neostanú len tak ležať. Dôchodková správcovská spoločnosť ich investuje prostredníctvom dôchodkových fondov, kde sa môžu ďalej zhodnocovať. Pri vstupe do druhého piliera si môžete zvoliť aj predvolenú investičnú stratégiu PIS. Úspory sa v nej automaticky investujú podľa veku tak, aby mali čo najväčší potenciál rastu a zároveň boli chránené pred výkyvmi trhu v období pred dôchodkom. Zhrňme si hlavné výhody sporenia v druhom pilieri. Budujete vlastný majetok na vlastnom dôchodkovom účte. Sporenie vás nestojí nič navyše. Časť peňazí z odvodov sa automaticky posiela na váš osobný dôchodkový účet, nie štátu. Vaše úspory sa môžu ďalej zhodnocovať v dôchodkových fondoch. Vďaka nízkym poplatkom patrí sporenie v druhom pilieri k najlacnejším formám sporenia na dôchodok. V prípade úmrtia budú vaše úspory z druhého piliera vyplatené dedičom alebo osobám, ktoré ste sami určili. Nasporený majetok v druhom pilieri nepodlieha zdaneniu. Do sporenia môžete vložiť aj dobrovoľné príspevky, ktoré sa budú takisto zhodnocovať. Ešte viac tak navýšite svoj budúci dôchodok. Odporúčame vám sporiť aj v treťom pilieri. Ten môžete poznať pod názvom doplnkové dôchodkové sporenie alebo pod skratkou DDS. Vstup do tretieho piliera je dobrovoľný, pričom si sporíte na osobnom dôchodkovom účte v doplnkovej dôchodkovej spoločnosti. Do tretieho piliera si príspevky platíte sami. Iba vy rozhodujete o tom, koľko a kedy pošlete. Sporenie môžete kedykoľvek prerušiť, znížiť alebo zvýšiť. Veľkou výhodou je, ak na tretí pilier prispieva aj váš zamestnávateľ. Ten vám môže prispievať pevnou sumou alebo konkrétnym percentom zo mzdy. Prostriedky v treťom pilieri sa zhodnocujú prostredníctvom doplnkových dôchodkových fondov. Ak si sporíte v treťom pilieri, môžete si ročne znížiť daňový základ až o 180 eur. Zopakujme si hlavné výhody sporenia v treťom pilieri. Možnosť využiť príspevky zamestnávateľa. Vaše úspory sa môžu zhodnocovať v dôchodkových fondoch. Úspora na daniach. V prípade úmrtia budú vaše úspory z tretieho piliera vyplatené dedičom alebo osobám, ktoré ste sami určili. Do tretieho piliera si môžete kedykoľvek posielať vlastné príspevky v ľubovoľnej výške. Výšku svojho budúceho dôchodku môžete ovplyvniť vy sami už dnes. Založte si sporenie v druhom a treťom dôchodkovom pilieri. Čím skôr začnete a čím vhodnejší fond si zvolíte, tým vyšší môže byť váš dôchodok. Vyskúšajte aj našu unikátnu NN dôchodkovú kalkulačku. Prezradí vám očakávanú výšku dôchodku zo všetkých troch dôchodkových pilierov.
Pridajte sa aj vy k viac ako 1 000 000 klientov, ktorým sa na Slovensku staráme o finančnú budúcnosť. NN, na vás záleží.